Čujte people, v dnešnom videu si ideme spraviť mliečko, kde je proste taká kulka a v tom sú marshmallowy. Takže ideme si to vyskúšať. Ja som to mala dvakrát, ešte mi zostala jedna. Čiže jak tam je. Ak tam není, tak trošku sme to stosili. Bujky mi padli. Vyskúšame? Nenájdeme. Kde sú? Čo mi toľko sladkosti dostali, to ani neviem. Neviem. Mám správu, že ja som to nenašla. Ale môžem spraviť jednu. A to je jahodové mlieko. Joda. Ale ak tam došťahnem. No to je až zadu. Ja. Jak to mám vydržť? Musím to nejak vyťahnuť. Hotovo. Kde máme mlieko? Nesmí chýbět. Čo sa tu napadáva? Mám na nabíjačke kameru. Takže neukážem, ako sa to hraje. Teraz toto? Neviem. Ako to skúsim. A je to vidno, čo by nie.
tam radšej nebudem dávať. Takže když som videla na svoje vlastné oči, tak to... Ja som videla ten blesk v tom. Ja, kde sú len tie? Budeme mať studené mliečko. Cítim čisté mlieko. Nie, rúžová farba, what the fuck. A to mi mohlo stačiť asi. Ináč, mám takú zlú správu. Ten čokoládový kalendár sme všetko dali už odtiaľ preč, pretože sme to už išli zahodiť. A ja že, nie, to budem otvárať každý deň? A mama že, nie, teraz to všetko otvoríme. A že... A tí medvedíky, tej 24-ke, to bol iba takýto medveď, takýto. To nebol takýto, ani takýto, ani takýto. A nemal ani náhradilník. A mám ho na nabíjačke, takže to nemôžem ukázať, takže idem preto. Prečo? A som upratovala všetko. Áno, som v pyžame. A dala som aj z práčky, to prádlo, som povešala všetko možno. Takže idem preto. Sem tady a toto všetko tam bolo. A to srdiečko moja ségra zjedla. Takže ja vám to takto ukážem. No, tak asi neukážem. Tak. Pulka. Tak tejto 24 bol taký medveď. Mám takýto. Tak. Keď tam bolo. Ale toto iba 24. Ideme vyskúšať tú guľku. A ja som si... Ona je biela! A vnútri bude hnedá, že? Z začiatku to bolo také hnusné, ale... Chutí to jak biela čokoláda. Nevidno ma? Ne to lepiej. Skúsime, hej.
poslať iba tú čokoládu, takéto. Ja robím šnúru. Večer má za to zába. Dole na parky, takže je haj. Môj foty z potláča. Bude ten vysoký muž, všetci budeme len šťastní. Už nechcem. Ok, ideme sa otvoriť už 14 z toho iného kalendáru. Neviem. Že mi ešte nedali? Hej. Jaj. Zadaš na nechty. Aha. Jaj. Aha. Takže si to nalepíš presne na nechty a potom si to s nejakým lakom. Napríklad ten trblitavým si to iba takento. Aby to vyzeralo akože cool. To je fakt cool. Ja si to dám pred Vianocami, alebo nejak tak. Musí byť reklama posraná. Ty si vedel, že nevieme požiť. Ty si vedel, pochopiť. Ľúbiť znova a znova a znova. Veď mi dať všetko, čo má, no to nestačí. A fuj, jak to zabalili. Čo ti na to, jak to zabalili títo dva? A tento úplne, že ksicht, úplne, že úplne nakrivo. Si vedel, jak to žiť. Bože, ja tu chcem čosi poskladať. Znova a znova a znova. Veď mi všetko, čo mám, no to nestačí. Tak. Posledný iba. Ideme. To čo, dáš tak ťažký? A znova byť mi. Au, som sa... Jablko, pomaranč, mandarinka, to sa poserem. Plus mlieko. Mám aké veľké želo. Ne. Toto bude všetko. A idem robiť darček pre moju
pre moju kamarátku, ktorá má zajtra oslavu a idem k nej. Takže ideme čo si nakresliť. Mama išla jej čo si asi kúpiť, dáčko. Išli do obchodu a mama sa pýtala, že či idem k nej na oslave, že áno, že tak jej pôjdeme čo si kúpiť a what the fuck? On bol tuto, ja som fúkala, on išiel tak... Bye! Umiem. Takže zatiaľ bye, ja natočím videjko, ako idem robiť darček. Bye!